Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level zlatá kariéra. Filtruj mince, aby si získal čo najviac zlata za čo najkratší čas. Not a problem. Ciele, nazbieraj mince v hodnote 100. Použiť cyklus while na prechod polom minci, ktoré si našiel pomocou metódy nájdi predmety. Cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovane. Na riadku 4 si pomocou metódy nájdi predmety. Tieto predmety nájdeme. Budú tam konkrétne mince, preto aj to pole nazveme, že mince. Na prechod polo minci budeme potrebovať index. Tento náš index nazveme mincový index a uložíme do neho nulu, pretože pole je indexované od nuly. Tak, pokiaľ ten mincový index je menší ako dĺžka pola minci, to čo sa má vykonávať musí byť odsadené o 4 medzery, takže tabulátor. Na riadku 9 si uložíme do premennej minca prvok pola minci, ktorý má index rovnajúci sa aktuálnemu indexu. Na začiatku to bude index 0, mincový index 0 a potom to bude postupne zvyšovať, až keď ten index dosiahne hodnotu dĺžky pola minci a vtedy sa ten cyklus ukončí a začne sa nové hľadanie minci a nový prechod polom minci. Máme zbierať iba zlatky. Zlatky majú hodnotu 3. Ak natrafíme na zlatku, tak prejdeme na jej pozíciu. Minca pozícia x-ová. Minca pozícia y-ová. Nesmieme zabudnúť zvýšiť ten index. Keby sme to dali tu, tak by sme ten index zvýšili iba keď nájdeme zlatú mincu. My však chceme ten index zvyšovať po nájdení hociakej mince, preto to musíme dať na toto miesto. Malo by to byť hotové odoslať. Takže zbierame iba zlaté mince. Mince, ktorý hodnota je 3. Miluješ zbieranie ligotavých vecí? Ale áno, miluješ.